Toto sú najchutnejšie pizza slimáky na svete a potrebuješ tomu iba týchto pár vecí. Zoberieš z chladničky 4 jajka, mozzarellu, lyžičku pizza korenia čajovú, strúhanú mozzarellu, šunku, chorizo, jeden mixer, následne dáš 4 vajcia do toho mixéru, celú mozzarellu, lyžičku toho pizza korenia. Necháš to tam rozmixovať a ukážeme si ďalší postup. Vložíme mozzarellku k vajíčkam, pridáme čajovú lyžičku pizza korenia, zatvoríme a dáme do mixéru. Nachystáme si plech, rozoslieme tam papier na pečenie a rozohrejeme si trúbu na 180 stupňov. Dobre, otvoríme nádobku, ktorej sme rozmixovali tento obsah a budeme sa to tam snažiť rozliať, aby to vyzeralo v tvare kruhu, alebo mne sa to podarilo minule urobiť tak, že to kopírovalo v podstate ten plech, tak budem to takto do stredu rozlievať. Budem sa z toho snažiť vytvarovať nejaký tvar, aby to vyzeralo čo najlepšie. No to celkom môže byť a dáme to v podstate na tých 11 minutiek zapiecť. Ešte sa s ním takto pohrám. Poďme to dať do rúry. Later. Čas to dať von. OK, teraz keď už nám to trošičku vychladlo, tak si to môžeme dať z tohto plechu na túto drevenú tácku, kde si to následne zrolujeme a ozdobíme si to. Môžete použiť kečup, môžete použiť pretlak, čo vám bude lepšie. Kečup alebo pretlak si teraz takto rozotrieme s lyžičkou, aby to tam bolo v podstate nejak po celej tej šírke. Ja si to ešte podľa mojej chuti posypem trošičku tým pizza korením, nech to má takú výraznejšiu chuť. Že ja môžem tieto korenené veci, by mohlo aj stačiť. Teraz potrebujeme šunek. V konečnom dôsledku vy si tam môžete dať úplne čo chcete podľa svojej chuti. Ja tam idem teraz posypať tie mozzarelly a dáme to potom ešte znovu zapiecť, ale musíme to najprv zrolovať. Dozdobené to máme a môžeme si to ísť pomaličky zrolovať. Pekne rovnomerne, nech nám z toho nič nepovypadáva, nech sa nám to neroztrhá. Teraz si to naražeme a dáme si to znovu na plech. Rozmiešame si v pohári jajko a popotierame si slimáčiky. Môžete to ešte nakoniec posypať mozzarellou, nech sa to zapeče trošičku a má to zaujímavejšiu štruktúru a trošku lepšiu chuť. A následne to dáme ešte na 2-3 minútky zapiecť. Ulož si tento recept, budeš ho potrebovať.